Ďakujem veľmi pekne, vážený pán minister, vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, kolegovia. Začnem takou aktuálnou vsúkou. Mám jednu zlú a jednu dobrú správu. Ktorú chcete ako prvú? Dobrú? Tak dobrá je, že už dlho to trvať nebude. A zlá je, že teda stále nám vládne Smer, ale dlho to trvať nebude, lebo niektorí si spomínate, taký pamätný vystúpenie Biľaka bolo, nie, Jakeša bolo v nejakom českej tejto, a on hovorí, a víte, kolik bere taková Zagorová? Nie, to bolo pamätné. Zagorka, hej? On to tam nejako vypočítal, že koľko bere taková Zagorka, a potom to už šlo takto. Potom to už išlo z kopca. Takže toto by mohlo byť také pre nás povzbudivé, že máme teda Jakeša z Humeného v podobe pani Valovej, ale nevadí, však tie metamorfózy sú rôzne, ale áno, tak dobrá správa je to. Ja sa teda k tomuto, o čom rozprávame, som čítal takú knihu, myslím, že to Ogilvy napísal, ale že to nie je nesmyselný ani neslušný výraz, že reklama je navoňaná zdochlina. Hej, že ako kadáver. Hej, že proste reklama je proste niečo škaredé, keď to dobre navoniaš, tak to predáš. Hej, čím si lepší, tým to predáš drahšie a predáš ešte najhoršie možné. A treba uznať, že tu na chlapci zo Smeru a teda, z Hlasu, kto by sa v tom vyznal, že už aj sa to pletie, predpokladám, že pán minister zakontruje, že aj u mňa, ale nevadí, že sú v tomto odborníci. Naozaj dokážu predať niečo, čo nemá až takú cenu, ale ten cirkus okolo toho zarezonuje. Takže tu teraz hovoríme, aj tam bol taký microfight, že teda sa bili tu na pán Danko s pánom Tomášom a teda, že jeden väčší národniar a teda pre to blaho toho pracujúceho ľudu, jeden od druhého čo najväčší. A nakoniec to ustáli, bolo nám to oznámené na začiatku ako super správa, čakal sa potles, nejak neprišiel, to vás neinštruovali, neprišla SMS-ka. Viete, že to treba dať pozor, že keď sa podarí niečo, treba zatlieskať, to potom motivuje do ďalších úspechov v budovaní socialistického štátu, Janka. Vy si neverila, Zagorka. Viete, kolik bere taková Zagorka? No, áno. Mali ste zatlieskať, nezatlieskali, dokázali ste, alebo idete odkomunikovať, že ako keby ste Boh vie, čo urobili, hej. A teraz si to rozmeňme na drobné, tak robíte to, že dvíhate z 57 na 60, to sú 3%, a až od budúceho roku. Hej. Čiže akože odložený účinok toho opatrenia, ale promovať sa bude teraz, hej, teraz budú tlačovky, budú vyjadrenia, vyhlásenia, formulácie, deklarácie, stranické, všetko bude, čo má byť. Niekde zaznie aj potlesk, keď príde SMS-ka včas. Čiže toto všetko je nachystané. Hej. Ono zase treba povedať, že tí 3% nie je žiadne peklo. Hej. Že proste tie 3%, ak je priemerka teraz 1480, 3% z priemerky, to je koľko? 15 eur? 1%? 45 bruto asi, nie? V čistom je to možno 30, neviem. No, to je možno, tých 30 eur, to je to, čo teraz preplatia na to masle. Len to maslo, taká štvorčlenná rodina, možno čo zje do mesiaca, tak to celé skonzumuje len to maslo. Čiže, čo tým chcem povedať? Chcem tým povedať, že niečo, čo nemá až také veľké, nie je to až také mohutné, ale je okolo toho spojený dosť veľký cirkus. A toto presne vedia. Hej? Urobiť z ničoho veľký cirkus. Čiže zvyšujú tú minimálku o 3%, v nejakom absolútnom vyjadrení možno 30 eur, nič, ráno na káve dáte, hej, že a vlastne ešte aj od budúceho roku. Boh vie, čo bude o budúci rok. Hej, možno to už ani nebudete, lebo už máme nie trojkoalíciu, máme štvorkoalíciu. Uvidíme, čo Rudo na to povie. Viete, že celé toto, že ako za to vlastne uzavrie alebo neuzavrie. Takže ono to prísne za to nemusí až tak platiť. Chcem sa ale dopracovať k inému a teraz ma dobre počúvajte, že čo oni robia. Dokážu vám predať navonaniu zdochlinu a vy to teda kúpite v úvodzovkách ako veľký úspech a teda ako pomoc ľuďom, ale čo robia na druhej strane, na ktorej sa až tak s tým nechvália. To, ak dovolíte, na chvíľočku preruším, nechám kolegov, nech sa dorozpráva, aby som ich nerušil. Janka, počítaj. Základ je dobre všetko prepočítať. Veľmi si to správne dobre prepočítať. Takže áno, ja teraz ešte pre ľudí, ktorí to pozerajú, ja si tu s pani Valovou tykám. Teda my sme sa dostali do takého štádia, že si tykáme, tak familiárne oslovujeme.
Čo už, ale to neznamená, že iba sa familiárne oslovujeme, ale mentálne svety sú strašne ďaleko od seba, ale nevadí, Janka, počítaj, dobre mi to spočítaj a pekne mi to vo faktickej vysvetli, že ako sa mýlim. Čiže vrátim sa späť, posúva sa to o 3% s veľkým huriavkom, teda, že pre blaho pracujúceho ľudu. A o čom sa nehovorí, je to, čo pán minister napríklad robíte teraz. A toto by som chcel tu vysvetliť aj ľuďom, aby vedeli, čo táto vláda karpatského socializmu dokáže urobiť s peniazmi nás, ľudí. S peniazmi určených a v tomto prípade pre dôchodky. S veľkým týmto som si prečítal tlačovú správu, kde sociálna poisťovňa hovorí, že spustila funkcionalitu, že môžete zaplatiť odvody poistného cez platobnú bránu a vám sa to zjednoduší, lebo sa vám to predvyplní, nahádžu sa tam tie údaje, vy sa nepomýlite. No jeden by povedal super, nie? A viete, čo zabudli povedať? Zabudli povedať, že keď platíte cez platobnú bránu, s tým sú spojené poplatky. Pozor, sprostredkovateľskú províziu pre tvorcu a realizátora platobnej brány. Kto vám dal právo platiť Mastercard, Eurocard, Visa? Kto vám dal právo? Z peňazí, ktoré sú, pán Richter, veď vy ste veľký socialista. Ja si pamätám pred tými rokmi, čo sme sa tu bavili. To sú peniaze určené na dôchodky. A zaujímavé teraz, že jak sa zmohla sociálna poisťovňa, k inému sa nezmôže a teraz sa zmôže, prezentuje, promuje aký krok, že jak podnikateľom sa uľahčí, že nemusia vypisovať variabilný symbol, že sa im to predvyplní. Prečo ste nepovedali, že sú s tým spojené poplatky? Ako ešte viac to budete promovať? Ako to chcete ešte viacej promovať? Možno chcete tlmiť ten klasický tú úhradu toho poistného, lebo keď uhradíte poistné klasicky cez internet banking prevodiakom, zaplatíte 20 centov. Zaplatíte 20 centov. To je jedno, koľko odvedete poistné. Aj Volkswagen, keď platí poistné za svojich zamestnancov, zaplatí za ten prevodný príkaz 20 centov. Ale viete, čo sa stane, keď Volkswagen teraz zaplatí poistné za svojich zamestnancov cez platobnú bránu? Zaplatí sprostredkovateľom platobnej brány pre sociálnu poisťovňu a sociálna poisťovňa im to bude chcieť zaplatiť 100 000 eur. Keby sme modelovali situáciu, že na príjme sociálna poisťovňa má koľko? 11, 10, nech sa nám ľahko počíta. Ročne 10 miliard dostane príjmy z poistného. A B2B biznis je drahší. B2B biznis je drahší cez platobnú bránu ako koncový užívateľ, bežný zákazníkov, to je regulované. Nech by to bolo 1%, nech sa nám to ľahko počíta. Je to 100 miliónov eur. Keby využívali tí podnikatelia to, že budú platiť cez tú platobnú bránu, cez túto funkcionalitu, lebo účtovničke je to jednoduchšie, nemusí to tam vyťukávať, nepomýli sa. A ja sa pýtam, pán minister, podľa mňa sa legitímne pýtam, kto vám dal právo? Kto vám dal právo z peňazí, ktoré sú určené na dôchodky, vyplácať provízie sprostredkovateľom platobných brán? Kto vám dal na to právo? Kto vám to dovolil? Ako si to vôbec môžete dovoliť z tých peňazí to platiť? To sú peniaze na dôchodky. Prečo sa s tým nepochválite? Spúšťate to ako ešte reklama pomaly, ešte nikde vás na tlačovku nezavolali, že to máte odpromovať. No nie, teraz ja hovorím o tom, čo ste na jednej strane, čo predávate a na druhej strane, čo hovoríte, ale menej o tom hovoríte. O tom, že to je spojené s poplatkami, ktoré musí tá sociálna poisťovňa zaplatiť. A ja sa pýtam, pán minister, ja už neviem, koľko sa dohodli alebo nedohodli. Včera som sa to snažil vydolovať, bolo mi povedané, že to je tajomstvo. No Boh vie, aké tajomstvo. Čo to je za tajomstvo? Sociálna poisťovňa není súkromná firma, to podľa mňa nie je tajomstvo. To by sme podľa mňa mali žiadať cez interpeláciu, cez neviem čo. Povedzte nám, ako sociálna poisťovňa dohodla s poskytovateľmi platobných brán, že koľko bude ten poplatok za to, keď niekto využije tú funkcionalitu, že bude uhrádzať cez platobnú bránu. Koľko? Aký je rozdiel teraz, keď sa to platilo normálne cez prevodiak? A kto vám to dovolil? Kto vám to dovolil? Kto vám dovolil z tých peňazí, ktoré sú určené na dôchodky, vyplácať provízie kartovým spoločnostiam? Nie, zle sa pýtam, alebo socialisti, však počúvajte dobre. Zle sa pýtam, nemá to na niečo vplyv, nemá to zmysel vedieť odpoveď na túto otázku? Ďakujem pekne.